No, akurát hovorím, veď vonku je nepekne, bombasticky je, no. Až pôjdem prejsť. No. Počúvaj, koľko toho máš? Hej? Zašli mi jedno. Natočím o tom video. Dobre, čau. Čau. Riadne je pekne. Nádherne. A fajne som sa aj vysral. Kristušak Dolina je s Japoncami, nehrmte. Kto mi zvoní? Baka mu to drbe na hlavu, zvoní jak drbnutý, tak. Čo je? Dobrý deň. Doniesol som nám balíček. U koho si tu ideš prdieť? Doniesol som mi balíček, to je všetko, čo mi chceš urobiť a predtým si nemusíš, dobre? Ty máš balíček, všetko, čo si chcel, čau. Komu plieskaš s dverami, ty? No. Som zvedavý, čo to bude. Čo mi zase ten gáčo oslá zase? Woodbox, no? Poďme sa na to pozrieť. OK, takže vás vítam u nového videa. Dneska som Woodbox dostal zasa. Minule som ho dostal tiež, ale neurobil som na jeho video. Nevadí. Nevšimli si. No, a máme tu verziu júlovú 2007 Beast. Zase je tu hen tento náušnica, zase tento piercing, alebo ja neviem na čo to je dobré. Tento raz vyzerá takto. Henda voláka, čo som ja, to je Twix. Ruka voláka, fajnová, čo tam po klavíri hrá. Ďalej tu je sáčok, strička, ktoré mám práve teraz na sebe. Je to napísané, že Expecto Patronum. Hej, Expecto Patronum tam je, čo je podľa mňa cool. A toto ma celkom až zaujalo. Gizmo Lavero Keyring. Gizmo Cavero Keyring. Či Gizmo Lavero. Gizmo. Nič radšej, dobre? Nič. Keď sa naserem, tak aj polámem tomu uši, čo má veľké jak berlínsky mních. Či... To čo som povedal. No, ďalej tu je z Game of Thrones. Kúkavajú veľa ľudí a nie. Dragon voláky Majster. Tak to vyzerá, ja popravde ani neviem na čo je to dobré, hej. Takéto postavičky mať doma. Proste, čo sa s tým mám hrať po nociach? Si mám lietať nad postelou, že jaké má zobáčisko. No neviem osobne na čo je to dobré. No, a ďalej ako last thing, posledná vec. Tu je, že... Tu je, že desiatníček so zeleným skvietlom, Bulbasaurus, Charman, neviem. No, čo sa v ňom nachádza, zistíme práve teraz, lebo hrka volá ako, ideme. Takže vnútro je takáto myštička a nachádza sa v ňom Do not eat, ale keď to bolo v desiatníku, tak toto pravidlo pre mňa neplatí a do eat. Mám peči celý svet. Takže pokiaľ sa vám toto video ľúbilo, že Beňo nebolo, tak dajte mi ten palec hore. Pokiaľ sa ti neľúbilo, tak daj palec dole. A ak ho budeš mať dole, tak si ho môžeš dať do ryti rovno. Aspoň uspokojí ťa voláčo v živote, keď nie je moje video. Čaute.